Ahojte a vítajte už v 8. pokračovaní Tošiho týždenníka. Spolu sa budeme venovať Bitcoinu a slobode slova. Žiaľ, včera sa mi pokazil mikrofón a musím využívať takéto alternatívne hardware riešenie. No, nemení nič na tom, že vám s veľkou radosťou poskytnem pohľad do minulého týždňa a taktiež, čo nás čaká pred nami. Prichádzam z paralelnej polis Košice, kde sme včera oficiálne spustili vernisážou exhibíciu digitálneho umenia cez Scribes Collective a výstavu zombíkov paralelnej infraštruktúry. Táto exhibícia bude otvorená nasledujúci mesiac až 2 a v kľude sa ozvite v správe alebo prídite osobne. Mali by sme mať spolukurátorov, ktorí vás v rozdielnych jazykoch prevedú exhibíciou, ktorú môžete vidieť a taktiež vám povedia viac či už o zombíkoch alebo dielach, ktoré boli vystavované. S nesmiernou radosťou chcem oznámiť, že sa nám podarilo dostať a inscribenúť, čiže vložiť viac ako 8 nových umelcov, čiže Scribes spolu so mnou sa podielal na interakcii a nejakému postupu objavovania tohto plátna digitálneho formátu a kanvasu, ktorým Bitcoin je, áno, monetárnou technológiou prv, ale sekundárne aj nejakým dátovým ukladateľom. Poplatky sú nízke, pozrieme sa na to, a nič nám nebráni tomu naplno využívať priestor a zaznamenávať tak týmto spôsobom svoje aktivity či svoje kreatívne portfólio. Podarilo sa nám vytvoriť krátku brožúrku, ktorá bude pripravená a spoločne si môžeme prejsť umelcov, ktorí sa v Košiciach nachádzajú, dotykom na zombies a tu vidíme tých vystavujúcich 10 umelcov, ktorí budú od pondelka sprostredkovaní na Game, kde si ho môžete ich umenie získať ako print za nízku cenu a hrať o odmenu 0,01 Bitcoin. Spoločne som tieto umelecké diela prepojil do nejakej kategorizačnej jednotky súborov, ktorú sa môžeme pozrieť teraz, nachádzajúcich sa pod nejakým rodičom, udávajúc špecifické informácie a prepájajúc sa na túto unikátnu príležitosť nejakého umeleckého telefonátu alebo open callu, ktorý iniciovala práve Gamma. Som sa v tejto rýchlej komunikácii spojil niekoľko rozdielnych identít, blízkych priateľov a ľudí, s ktorými sme už istý čas v spolupráci a v kontakte a implementovali ich umelecké diela do vnútra bitcoinového blockchainu. Takto napríklad vyzerá jedno z nich, je to od Shimi Millerovej, s ktorou spoluprodukujem celovečerné filmové predstavenie zamerané na mladú generáciu divákov, promujúcu a motivujúcu k nejakej myšlienkovej nezávislosti a hĺbkovo je film experimentálnym dielom, no snaží sa ponúknuť a motivovať jednotlivca veriť svojim aktivitám, veriť svojej nezávislosti a pokračovať dopredu a hľadieť sa stále novým začiatkom. Boli špecifikované dimenzie, dátum tvorby, lokácia, takisto aj priestor, kde sa to vytvorilo. Z ďalších dát môžeme vidieť veľkosť outputu alebo objem, ktorý takto tento súbor má. Myslím, že v decentnej kvalite a za férový poplatok sa nám ho podarilo vložiť dnu. S dátumom vytvorenia Satoshiho 12.12.2013 máme aj iné dátumy, ako napríklad Vianoce 2 roky dozadu spojené s dielom od Aino Lepanen. Takto by som nás rád posunul k dashboardu, ale nezabúdajte, exhibícia beží nasledujúce týždne. V kľude sa zastavte a objavte, čo je s Bitcoinom možné pomimo fiškálnych transakcií, alebo skúste sami práve tento inskripčný proces využiť. Nachádzame sa na kocke 867 616 z 94,16% Bitcoinu
vyťaženého a 3,59 GB return data, čiže v tých obálkach, ktoré referujú do skriptového dátového ložiska všetkých inskripcií. Skoro 20 000 uzlov, číslo narástlo, a viac ako 711 exahashov hash rateu. Nedávno sme mali difficulty adjustment, čiže zmenu obťažnosti, bola pozitívna a nachádzame sa na absolútnom maxime ťažobnej energie. Tí Bitmainer a Wattsminer spoločnosti neprestávajú vytvoriť nové čipy, neprestávajú tvoriť silnejšie produkty a oveľa efektívnejšie zariadenia. Čiže ak ste ťažičom, tak sa aj cítim veľká bolesť, ale hľadáme ultimátne cestu, ako sieť decentralizovať a vnútorne jej napomôcť. Áno, je to profitabilný a vysoko kapitalistický trh, no sú aj iné dôvody, ako hľadať svoje miesto v tomto priestore a jednou z nich je hlavne tá decentralizácia toho Bitcoinu. Či už tie BitAx zariadenia, ktoré som hovoril predtým, alebo nejaké zohrievače, Avalon alebo Heatbit a možno už aj reálne operácie, či v Paraguaji alebo v Afrike, ktoré ponúka Amity Age. Žiadna reklama, túto shoutout som nedostal ani cent. 86 000 transakcií, 612 čakajúcich na vyťaženie, dvojsat za virtuálny beh, naozaj lacné ako BlackRock, vysoko úspešný v škálovaní Bitcoinu. Ďakujeme veľmi pekne. S cenou 67 740 sme kvázi navrátili všetku stratu z predchádzajúceho týždňa, 2 týždňov a Bitcoin naozaj vyzerá po tých oznamoch na cestu hore, ale nezabúdajte, 10 dní k voľbám a všetko sa môže stať. Nedávno som sedel s ľuďmi z CryptoTrader a argumentoval korekciou k 45 000 a potenciálnym rastom ku koncu roka. Pozicionovaný som stále veľmi pozitívne. Ultimátne hľadám cestu nájsť nejakú negatívnu stratégiu alebo teóriu, čo je iba geopolitického charakteru, ale ak sa pozrieme graf z minulosti a porovnáme k 2017 roku, sme doslova pozicionovaní na ten atraktívny rast k nejakým pravdepodobne $1 000 000, čo sa mi až vôbec nezdá nasledujúce 2 roky, ale všetko je úplne možné. Bitcoin nemá žiadne zábrany a čím viac spoločností národných štátov nepriateľov adoptuje túto stratégiu, tým oveľa radikálnejšie pohyby práve hore, aj dole sa budú diať. Čiže miliónový Bitcoin je otázka času, či to bude 2 roky, ťažko tomu veriť, ale ultimátne cenovo pôjde k nekonečnú, lebo všetky peniaze budú denominované v energetickom koeficiente, ktorý nemá štátnu autoritu. Verifikujeme dáta, taktiež poukazujúc, že 4% zmena obťažnosti nastala, kocky sú vysoko cenovo prístupné, nedávna ťažba celkom rozdielny prostredkovateľia, tu mám 3 bloky za sebou a aktivita na sieti vyzerá celkovo všeobecne veľmi pokojne. Čiže konsolidujte svoje unspent transaction outputs, efemerálne UTXA, alebo vložte nejaké informácie dnu, ak máte na to čas. Čo ma zachytilo novinkou je, že niekto vyťažil ďalšiu solo kocku. A vraj mali okolo 150 petahashov, čiže legitímnu operáciu, nebolo to BitAxe, mohlo to byť pár BitAxe, ultimátne to bolo vyťažené solovým ťažičom. Fascinujúce sa dostávame do tejto spoločnosti a kvôli práve produktom Ocean Miningu máme šancu vytvárať tie ťažobné templates, nejaké dokumenty s právou decentralizáciou odmeny za share, čiže za nejaký commit, za nejakú prácu a viac pokúšať rozbiť nejaký ten kartel Antpoolu a Foundry a via BTC, ktorý vlastne nad polovičnú väčšinu hash rateu, ako situácia vysoko nebezpečná. Ak sa posunieme k trhu Ordinals, posledný týždeň bol katastrofálny. Minus 20, 25, 13, 15, absolútne wrecked, takže tomu nedávam ani kvapku ďalšej attention a posúvam sa k spooky season od Gamy a všeobecne umeniu.
ako som spomínal, tých 10 nových umelcov bude zapojený do challenge, bude mať nezávislý web a istú kategóriu, kde budete si môcť diela vložené do vyzískať. Každý z nich bude hrať o túto odmenu. Čiže pomimo toho, aj sami sa môžete stať súčasťou tejto hry do 31.10. a pridať sa k umelcom vystavujúcim ako napríklad Kodol s Krímom, Vitamin C, Eka, vysokú cenu, ale úžasná práca, je súčasťou kolektívu a iným tvorivým umelcom. Kus od Andrea Belloni je vysoko fascinujúci. Možno by som si ho mal získať po tomto videu. A môžeme vidieť ďalšie halloweensky a dušičkovo naladené umenie. A myslím, že tu sme na konci. Mila bola súčasťou predchádzajúceho videa. K runám taktiež vysoko bolestivé, pre niekoho 50% straty a stále hľadajúc nejak svoju validáciu. Všetko, čo minulý týždeň rástlo, nejaké nové coiny, úplne spadlo. Opatrne s tým, kde svoje financie investujete. Bitcoin a bitcoinové alternatívne meny budú ťažko vytvárať pozitívny hedge, možno v istých cykloch s vysokým nárastom, ale z väčšinového charakteru mať vyššiu performance alebo nejaký zisk ako Bitcoin pôsobí pomaly nereálne. S postupom času to naozaj tak asi bude. Čiže špekuláciou dávajte pozor, neriskujte viac, ako môžete stratiť a vyhýbajte sa pákovému obchodovaniu. Pozitívnu stranu, Memento Mori bolo niečo vytvorené Casey s tým, že bude poskytnuté ťažičom, podporovateľom práve ich Patreon podcastu s Erin a je to pravdepodobne už sprostredkované z týchto 50% pre-mine a zvyšok bude na novo vytvorený. Čo je ale extrémne smiešné na tejto situácii je, že ich Patreon bol zablokovaný a ja sa nemôžem cítiť komickejšie, lebo Erin som pred mesiacom písal, prečo Nostr. Ona sa mi smiala, že to je somárne používať a zrazu musia pridávať tikety a vypisovať prečo a čo sa stalo a že nemajú finančné zdroje z teroristických organizácií. Pokiaľ nevlastníš svoje dáta, neexistuješ. Používaním distribuovaných alebo nejakých relay-based networks dokážeš naplno využiť potenciál svojho slova a skúsiť maximizovať jeho ochranu voči centrálnym stranám. Novinám tohto sveta znova Saylor rozprúdil kontroverziu v tom, povedal, že ľudia majú strážiť svoje peniaze v tretích stranách alebo nejakých centralizovaných riešeniach, čo je úplne proti etosu bitcoinového štandardu a validovalo to nejakú našu zábavu s paralelnou polis Praha ešte, kde sme vytvorili nejakého Pepa Saylor Piga, o ktorom som predtým hovoril. Link je stále niekde na stránkach, ešte v kľude 5 alebo 7 je vymintovateľných, dokým to nezavrieme. No, on opravil svoje slova a motivuje ľudí využívať právo k samostatnému vlastníctvu a verí, že Bitcoin benefituje zo všetkých aktivít. To, čo bolo predtým povedané, možno mohol byť nejaký Freudov slip, že mu to ušlo, ale nebol by som prekvapený, kebyže kvôli tomu, aký objem veriteľov na jeho Bitcoin existuje, alebo v akom koncepte môže byť prepojený na informačné služby, nie je sám pod tlakom a nemusí rozprávať veci, ktoré sú nutné preto, aby nebol istým spôsobom cielený aktivitami týchto trojpísmenkových organizácií. Tak už tak nie je. Michael, dúfam, že nikdy nebudeš marginovo zatelefonovaný, ale pre tých 40 000 by to bolo celkom fascinujúce. Nezabúdajte, Bitcoin nevie naozaj nikto predpovedať. Geopolitické vlny je moc skoro, aby mal istú zníženosť rizika a volatility, čiže dole či hore, všetko možné. Bolo by naozaj fascinujúce vidieť, kebyže trh zatrasie s týmto
hráčom tak, že by sa mu z toho slovného repertoáru možno jeho celkový výstup upravil. Budovať na tom je možné, že to rozpráva práve preto, že máme opcie, ktoré boli odsúhlasené. K tomuto som sa taktiež dostal v tom telefonáte s CryptoTrader, kde som sa nečutoval, že BlackRock sám neskúsi zahýbať tým trhom a zabudovať svoje istoty v týchto opčných derivátoch a rozkolísať likviditu svojich používateľov alebo sekundárnych hráčov. No, stále si myslím, že je až nepravdepodobné, aby medziročný zisk na svoj produkt, čiže sa pozrieme na február, marec ďalšieho roku, bol negatívny. To by bol negatívny scenár, všeobecne negatívny scenár pre celý BlackRock a neverím tomu, že to chce dovoliť, ale vidím to potenciál toho zisku pri cenovej konsolidácii a páde a vysokom náraste, kde oni už sú vložení znova v tých pozíciách a práve tých 45 000 bolo, kde začali nakupovať. Posúvame sa z Spojených štátov naspäť na chvíľku na Slovensko. Masívna depresia, ako rastie tu vôbec niečo. Centrálne banky, prosím vás, začnite sekať tieto úrokové sadzby. Je mi to úplne fúk. Prediktívna inflácia Bitcoinu na 0,96% je jediná bezpečná a myšlienkovo sanitná, čistá cesta vpred. Kabal nejakých starých špekulantov, ktorí rozhoduje nad mladou generáciou a ich schopnosťou šporiť si, to kde sme. Že tento systém ešte stále je ukotvený a štandardizovaný, je nielen bolestivé, už smiešne. Čakajte, dvíhajte, áno, hýbete s ekonomikou, ale každým jedným rozhodnutím, kde zlyháte, každou jednou chybou a každým jedným zásahom ste viac a viac na smech. A už máme tie cesty, už máme tie možnosti a už sa nebojíme vystúpiť von. Takže nás naozaj čakajte. A niekto to už naozaj aj tak vníma, preto sa stavajú sochy Satoshi Nakamoto. V myšlienke vysoko kreatívnej, potlesk Lugano Plan B, vyzerá to úžasne. Jedna takáto podobná socha je aj v Maďarsku, v Budapešti, budem tam zajtra, takže možno sa pozriem, ale tá vyzerá oveľa smiešnejšie. No, tá príležitosť tam bude, snad nezabudnem. To naozaj veľa. Posun k dánskej daňovej situácii. Nie som si istý, či som sa toho už dotkol, ale zdaňovanie nezrealizovaných ziskov je absolútne šialenstvo. A nečudoval by som sa, keby ste adoptovali či len tu, alebo všeobecne okolo nás po svete. Čo od toho očakávajú? Pravdepodobne zisky, ale bude to viesť k masívnemu úlivu odchodu ľudí z krajiny do bezpečnejších prístavov. Či už je to Švajčiarsko, alebo to krajiny Oceánie, či možno tá paraguajská rezidencia. Slovensko si pravdepodobne tvára knižné zápisky a vkladá tieto stratégie dnu, lebo hoc tá požadovaná transakčná daň, o ktorej sme sa predtým bavili, nemusí byť odsúhlasená protiústavná alebo protieurópska, takéto niečo, možno nám to prejde a bude ešte lepšie. No na druhú stranu máme argentínskeho Mileja, ktorý sa rozhodol deliť celý daňový úrad. Ktorá cesta muž Európy? Ktorá cesta žena Európy? Daň na nezrealizované zisky a transakčné poplatky cez všetky banky integrované európskeho systému, alebo odstránime ministerstvo športu, ministerstvo hospodárstva? Na čo máme vôbec také ministerstva? Zredukujme štát. Prestaňme vytvárať peniaze len tak z nejakého vreca. Zabezpečme svoju prácu v energetickej mene a denominujme ju v rámci distribuovaného priestoru. Týmto spôsobom a pravdepodobne touto myšlienkou naozaj dokážeme prevziať svoju časopriestorovú nezávislosť. Do Argentíny sa chystám pozajtra. Pokúsim sa dať medziročnú štúdiu. Stál som pred hotelom Libertador, keď bol Milei zvolený minulý rok. A
porovnať zmeny v krajine. Budem veriť, že to bude prínosné, že sa v Buenos Aires budem cítiť fajn, možno v Argentíne trochu pocestujem. Neviem, či niekto z vás má cestoval, ale Bitcoinov je naozaj cool konferencia. Bude to subkultúrne, pre-eventov, post-eventov, všeobecne sa na to teším. S čím naozaj budeme pracovať je teória uzlov a prednášať o vzťahoch medzi uzlami a ťažobným priestorom, dúfajúc, že rozhýbem trošku viac tie subvrstvy ľudí, lebo minulý rok sme boli šťastie aj vypískaní, keďže sme o horte rozprávali, ešte možno nebol adekvátny čas, ale všetko sa mení skôr či neskôr. A ultimátne bude to cesta, ako ľuďom ukázať nové potenciálne myšlienky, ako expresívne Bitcoin využívať. Tak by som sa ešte vrátil na moment späť. Scripes a jeho kolekcia. Na webe sa bude nachádzať link od pondelka či útorka. Bude motivovať všetkých z vás, aby si aspoň jednu inskripciu mintli. Ten 0,01 Bitcoinu je zaujímavá odmena. V kľude vám nahrám inštruktážne video, ako na to mintovať budem aj ja. Čačink. A znova pozývam všetkých z vás do paralelnej polis v Košiciach. Ozvite sa, zastavte sa, ľudia vedia, o čo ide. Veľmi sa snažili tento projekt rozbehnúť, uvedomujúc, že stoja na nejakom okraji spoločenskej vrstvy, čo nie je vždy jednoduché a myšlienkovo to vie byť ubíjajúce, že človek skôr, poznám ľudí, ktorí boli veľmi skoro a nezvládli to, ako skoro boli a nepreniesli sa faktom, že veria v niečo, čo je správne a potom ich o pár rokov validoval. Čiže my máme čas, my už sme tu tých 10 plus rokov. To, čo sa vytvára teraz, možno bude pochopené o tých 10 rokov pred nami. To nemení nič na tom, že to mienime vzdať. Ďakujem vás za váš čas, budem si vážiť každý like, koment a hlavne subscribe. Vytvárať content je niečo mega nové pre mňa, takže hociaký feedback jednoznačne pomôže. A ďalší podcast nahrávame s Viva la Argentina.